ja som sa prebudila. Haló? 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 Zatvorené okná. Čo sa tu deje? Au. Je ráno. A čo to pekné máme? Jaký pekný Trenčín. Toto je hotel Mlyn Armiana. Teda Mariana. Mariana, nie Armiana, ale Mariana. Či je tam už odzadu. Armiana, Mariana. Tu sú dve tety, ktoré tiež budú na YouTube. Jaké pekné ránečko. No vidíte. Takže to sa oplatilo. Haló? Nie je tu niekto? Haló? No čo je? To kde ste? Ja? No? Vy? Myslím, čo robíte? Ja? Sedím. Ste čudný človek. Ešte sú tu pekné kvietky sú tu nenieli. Takže takto pekne tu je.